Bilancujeme po prvom koncerte. Odchádzame z hotela Kristína, alebo teda z apartman hotela Kristína, ktorý pokrstila mimochodom Kristína, speváčka Kristína. Pozdravujeme Martina Kavuliča. No a ideme za tímom. DB Centrum nabalený. Ivana Bagová už gestikuluje vo veľkom. Serus moja. Bilancujeme, tak ako? Hoď bať. Ó, tak tá už je multikulturálne, jazyková, ona vie po ukrajinsky, po rusky, po slovensky a po belovsky, čiže po maďarsky. Presne tak. Tak ako, dobre? Super, včera bol koncert parádny, vyskúšali sme si to. A dúfame, zvládli sme to? Áno, a dúfam, že dneska to zvládneme ešte lepšie. Pán Béla, pár slov k tomu. Lepšie, určite. Lepšie? Dneska bol iba základ. Čo sme boli slaví včera, alebo čo? Nie, dneska bol iba základ, učili sme sa tak, nejakým spôsobom. Tréning, ako? Áno. Dneska bude ešte lepšie, bude ale ešte čo lepšie. Zajtra? Zajtra bude najlepšie. Zajtra bude najlepšie, áno, to už Veru. Bude všetko vychytané. V každom prípade pozdravujeme, kde? Z Novej Dubnice, od hotela Kristína, DB Centrum, pane. Ivana Bagová, víťazka hlasu Československa, prepáč, áno, tešíme sa. A tešíme sa dneska na vás v Trnave. A tešíme sa. Holiday Inn. A tešíme sa, áno, presne tak, Holiday Inn v Trnave. Pozdravujeme. Aha, aj Kolárovci tu dneska prespali, čiže Maduár Kolárovci, zaujímavé. Pozdravujem všetkých do Čiech a na Slovensko. Čaute.